Múzeum Slovenského národného povstania, Banská Bystrica. Fotografia muža. Nič zvláštne. Pretiahla barnavá tvár, husté tmavé vlasy zčesané hladko dozadu, oči. Práve oči pritiahli môj zrak. Ako by v nich pohrával figliarský úsmevček a akýsi chlapčenský vzdor. Odrazu som mal čudný pocit, že ten chlap sprisahanecky žmurkne na mňa. No vidíš, kam som sa to dostal, kamarád. Do čerta, kto je to? Čítam text pod fotografiou. Poľský partizán Marian Malík, príslušník partizánskej brigády Milana Rastislava Štefánika. Stojím pred vitrínou a hľadím do šibalsky prižmúrených očí muža na zožltnutej fotografii. Je v moci reportéra čiastočne oživiť, aspoň na chvíľu, tento zožltnutý kúsok papiera, túto fotografiu. Možno, neviem, možno ešte žijú kdesi tí, čo ho poznali. Jeho druhovia v boji, priatelia, svedkovia udalostí z tamtých čias. Reportér s prenosným magnetofónom cez rameno a s fotokópiou vo vrecku vydá sa na cestu. Hovorí sa tomu po stopách. Z Bystrice, ako skopka, začína sa odvíjať niť, za ktorou ide. Nevie, kam ho zavedie, ani čo ho čaká na konci. Niť vedie najprv do Martina a ďalej Belá, Dražkovce, Blatnica, Sklabiňa, Horné i Dolné Jaseno. Niť sa pomaly odvíja a na magnetofónový pás sa navíja pavučina spomienok a svedeckých výpovedí. Mätež hlasov. Marian tam Nemcov počesal dosť, gaderi. Jemu nezáležalo, či zomrie, či čo sa s ním stane. Toto on si tak presvedčivo išiel, tak smelo, že to ozaj človek videl v ňom až čosi nadľudského, viete? Ten Nemec prišiel po stope za Marianom, podľa iného hlásenia, a prišiel zrejme ako rozviedčík. Tak ten Nemec jeden vyskočil a strelil tomu Marianovi. Už vtedy Marian strašne obdobolil ten pop, tak už aj tak dá pojajkáva, božekáva. Tak ja šikovne tohto Mariana som so stolčekom zobral, nebo veľký chlap, ťažký, a posadil som ho s tým stolčekom do kútika a slamov som ho zahodil. Článok Partizánove spomienky, čítanka pre štvrtú triedu. Paňstvové zaklady vydavníctv školných. Varšava, rok vydania 1968. V tom vriacom kotli pri tuneli. Bijú do nás minometov ako posadnutý. Jeden obrnený voz sa nám dostal za chrbát. X. Niť sa odvíja ďalej. Vedie ma do Poľska. Krakov, Varšava a potom na konci dlhého putovania Skaržisko-Kamienna, malé mestečko niekde uprostred medzi nimi. Istého dňa zaklopal som v Skaržisku na dvere s vizitkou Marián Malík. Otvorila mi sivovlasá, moletnejšia pani. Monž? Monž je si ešte v robote. Pracuje v fabrice, proše začekať na niego. Nečakal som dlho. Poznal som ho hneď, ako otvoril dvere. Pravda, že roky aj jeho hustú čiernu čuprinu pretkali bielou priadzou a barnavú tvár zorali brázdami. Len oči, tmavé oči, čo nikdy nezostarnú, pozerajú na mňa ako si šibalsky a zároveň chlapčensky vzdorovito. Vy ste zo Slovenska? Pýta sa ma po slovensky so spevavým poľským prízvukom. Pýtam sa ho pravda, že na všetko. Čo robil pred vojnou? Ako sa dostal na Slovensko? Kedy? Kde? Ako? Prečo? A on, Marián, spomína. Je to dlhé spomínanie, poprepletané slovenskými slovami, menami, názvami i pesničkami. No, v 41. roku mówię, trzeba iść do pracy. Poszłem do pracy. Pracowałem na zakładzie numer 2 w Skarżysku. No i stąd... W 41. som pracował tu w závode, na dvojke w Skarżysku.
Mal som vtedy 16 rokov. Nemci brali chlapov do roboty, do ríše. Mladých, všetkých. Naladovali nás do transportu a vyviezli do Lipska, do pracovného tábora. Tam v tom Arbeitslageri som robil vo fabrike Hasak protipancierové peste. Mali sme tam jednu lagerführerku, dozorkyňu. Gutča sa volala. Tá neľudsky týrala ženy. Tak ja som si raz na ňu počkal a vyhodil som ju z idúcej električky. Chytili ma, dobili, dokopali a šupli do gestapáckeho väzenia na Moritzstraße. Sedel som tam pol druhá roka. Pred Vianocami v 43. bombardovali Lipsko. Zasiahli aj väzenie. V tom zmetku sa mi podarilo utiecť. Zo dva týždne som sa skrýval ako štvaná zver po lesoch a poliach. Až raz na akejsi staničke som videl, robotníci nastupujú do vlaku a hovoria rečou, ktorej rozumiem. Boli to Slováci. Vracali sa zo sezónnych prác domov na Vianoce. Hneď som sa prikmotril k ním a oni ma prepašovali na Slovensko. Chlapci, a kde naproť, dlhá droga, tá rieka pred nami. Keď prídu podpáliť tvoj dom, dom, čo bývaš v ňom, Poľsko, keď zhodia naň oheň, síru, hrom a obklúčia ho vojskom, keď bodákmi na dvere tlčú, premôž strach, tú tmu vlčiu, staň si na svoj prach a krič a bodák vstýč. Bagnet na broň. V rytmie marša raz, dva, tři. Hej, chlopci, bagnet na broň, dlhá droga daleka před nami, trudný stroj. Po zvyčenstvo my mloči idziemy na bój, granaty v dłoniach i bagnet na broń. Topografia. Príbovce. Tu vystúpil z vlaku. Dražkovce. Tu ho zadržali žandári. Dolné Jaseno. Žandári ho dali za paholka k tunajšiemu gazdovi. Sklabiňa. Tu sa stretol s partizánmi. Ušiel od gazdu a pridal sa k ním. Kantorská dolina. Tu vstúpil do Veličkovho partizánskeho oddielu. Bolo to hneď po jeho vysadení v Nízkych Tatrách. Veličko si Mariana ihneď náramne obľúbil. Aký bol malý, taký bol šikovný, hybký, čiperný, ako živé striebro. Veličko ho volal malý čorný, alebo aj čorný čort. Marian, keď sa nazlostil, nadával po poľsky pšia krev, pšia nog a pšia kosť. A keď ho odhovárali od nebezpečnej akcie, iba čo utrúsil, raz kože šmierť, čo by sa voľne dalo preložiť ako tak či onak raz každá koza zgegne. Jeho odvaha vzbudzovala úžas. Veličko po rokoch charakterizoval ho tromi prívlastkami. Bystrý, rozvážny a odvážny ako diabol. Ten diabol nemal ani 19 rokov, vyzeral na 16 a neraz so slzami v očiach spomínal na mamu a sestru Stašku. Nevedel, čo je s nimi, či sú nažive. Fakty. Zúčastnil sa prepadu vlaku s generálom Otom v Martine. Bojoval na Vrútkach, v oddieli, ktorý oslobodil stanicu a hotel. Zúčastnil sa ťažkých bojov pri Strečne. Bránil vchod do tunela. O vlások unikol smrti. Fakty. Fakty o Marianovi. Za Strečnom ho chytili Nemci. Vyšetrovali ho, mučili. Podarilo sa mu utiecť. Potom na moste cez Váh sám odzbrojil celý strážny oddiel gardistov, a to nájdeným guľometom bez nábojov. Fakty. V Belanskej doline bol ťažko ranený. Dostal 4 guľky zo samopalu z bezprostrednej blízkosti, do boka a brucha. S úžasným nadľudským vypätím vôle dotiahol sa ešte do dediny. Ľudia z Belej mu zachránili život s nasadením vlastných životov. Fakty o Marianovi. Fakty. V Blatnici sa postavil sám proti 13 nemeckým vojakom, ktorí brali chlapov z dediny. 11 sám na mieste zlikvidoval. Bol pritom ranený, ešte sa mu nezahojili rany z Belanskej doliny a už opäť krvácal. Ale za nimi sa skrýva chlapčenská tvár. Oči, ktoré videli strašné poníženie a zdeptanie ľudskej dôstojnosti v okupovanom Poľsku a v Arbeitslágri v Nemecku.
Bolo detské srdce, ktoré vie, čo je utrpenie. Bolesť z hladu, stýrania, zmučenia, zosúženia. To srdce toľko prežilo, hoci ešte nežilo, nemilovalo. Fakty majú aj svoju čisto ľudskú dimenziu. Marian to vyjadril takto. Ja som mal aj svoje osobné účty s Frickami. A Bohu prisám, neostal som im nič dlžný. Prehovoria tí, ktorí v tých časoch boli s Marianom alebo pri ňom. Ako sa hovorí na súde, očití svedkovia. Ten Nemec prišiel po stope za Marianom po inej, podľa iného hlásenia a prišiel zrejme ako rozviedčík za Marianom, pretože sa informoval o ňom. To znamená, že od niekud mal a on simuloval funkciu dezertéra. Hovorí Andrej Kučera z Klabiny. Pri prvom stretnutí s Marianom povedal, že nemá zbrane žiadne. Potom, pravda, on na Mariana vytiahol prvý zbraň. Keby sa Marian bol omeškal, tak... To bolo moment, ako Marian hovorí, že on ho začal naraz povedať, že prečo ide k partizánu a prečo práve teraz a prečo nie včasšie. A kto mu povedal, že sú tam partizáni, a kto mu povedal, že je on Marian v Jasene a tak ďalej, začal ho on vyšetrúvať. A na to sa on otočil, že teda ide preč. A ako sa otočil, tak potkáva siahol a vytiahol pištoľ. Lenže Marian už bol na to pripravený, on už ako sa otočil, vytiahol si hneď svoj pištoľ a on sa s pištoľom otočil, tak Marian začal padať. Ja som teda oni všetci spali, len on sedel na stolčeku a o to ma takto a takto drieman. Hovorí Milka Jasenská, Maria. Horné Jasen. Nikoho to však, milá sa ty, no ja reku, a čo je, no musíš nám pomôcť. Reku, hovorím, pre Boha chlapče, už dosť som pomohla, daj mi už konečne pokoj. Ale nie, ak ty mi to nespravíš, tak mi to nespraví nikto. Musíš, milá, musíš sa ešte raz obetovať. No tak čo? Pomoval pištoli, granátov, čo ja viem, a teraz chceli ste z jedným dolu. A na každom kroku vojak ma na aj tak. Že zbadajú nejak, že má tej zbrane a že vyjde to najavo, že skutočne, čo je však. Lebo ja som s Marianom za nikdy nemala ten úmysel, aby sme mali nejakú ľubosť medzi sebou, to nikdy nie, nie. On bol veľmi čestný chlapec, veľmi, veľmi, no. No a tak som sa hrozne bala, Bože, ako zabijú. Ako si tak, bolo by ma celý život trápilo, že som nebola schopná dokázať to, aby som ho ubránila, však, no. No ale podarilo sa nám to, prešli sme. Tam bolo plná krčma Maďarov a zo pár Nemcov, zo 10 Nemcov a možno zo 30 do 40 Maďarov. A on to medzi nima prišiel a skutočne by sa bol chytil do nich pobitých. A vyšiel pred krčmu a tam už Maďara ozbrojil. On sa napríklad objavil aj v SS-ácky uniforme medzi vojakmi nemeckými, ho videli, vidia. Ale v Martine? V Martine, v Draškovciach ho raz videli. A tam bolo ortskomando SS-ácky v Diakovej, blízkej dedine. A v Draškovciach mali ubytovne títo SS-áci. Tam sa objavil. A potom prišiel v SS-áckej uniforme aj do Sklabine, jeden večer pánovi Beličkovi. Nemec stál na moste, oblokom ho bolo vidno a on odzadu prišiel a búcha a... Mal 16 rokov, keď ho vojnová smršť schytila do kostnatých drápov a vyvrhla na miesta, o ktorých nikdy neslýchal. Zberuje sa mi. Co preživem, tego i na koňa bylo by za viele. Čo som prežil, bolo by priveľa aj na koňa. Otec sa mu pominul na suchoty, keď mama nosila pod srdcom druhé dieťa. Mama slúži v panských rodinách v Hornej Kolónii. Všedačo prinesie v uzlíčku, inokedy jej podhodia obnosený hábik. A Marian postáva s košíkmi pred pánskymi vilkami na rakétach. Hríbiky, dubáčeky, milostivá pani, maliny, jahody, milosť pani, kúpia. Brezové metly, vrbové košíky, kúpia popol zlatky. Príde učiteľka, prečo Marian nechodí do školy. Vedia, panička zlatá, hamba sem, hamba tam, nemá obú na zimu. Akože ho vystrojím, bosieho či ako? Obíde sa aj bez školy. Bára je takvo, cintľavo, nedoživenvo. Nestratí sa vo svete. Prosím ich rozumu má hajajaj. Len keby ho na sprostosti neobracal. Pôjde za učňa. Aj šiel k mesiarovi. A keď ten skrachoval, tak do fabriky.
Za partizána sa neučil a predsa sa vyučil. Ďaleko od domu, v neznámych horách neznámej krajiny. O Marianových partizánskych činoch a výčinoch dodnes kolujú v Turci celé legendy. Ale v Belanskej doline ho dostali. S rozpáraným bokom a bruchom doplazil sa v snehu do Belej, do Pavlíkovie dvora. Tam ho našla Juliana Pavlíková, neskôr Gregorová. V dome bolo plno Nemcov a na dvore Marian umieral. Bolo ho treba zaviesť do Martina, do nemocnice. Podujal sa na to Jozef Kohút z Belej. Keď som Nemcov vystrojil, šikovne som spravil voz, svoj vlastný, kone som oširúval a požiadal som tých ľudí, priepustky som už mal pre nich pripravené. Sadli sme na voz a z Boha pomoci ideme. Mariáňovi sme dali vankúš pod hlavu, veniak, a vykázal som ho, že je to ako ťažko nemocná sestra moja vlastná, že nasledujú mizerere. Tak tu nák nás dva rázy naši Nemci prischytali, no žali mňa poznali, tak títo Nemci boli celkom kľudní. Potom nás pristaví v Košťane Nemci, áno, ja som ukázal legitimáciu moju a toto sa reku moji z obecného zastupiteľstva majú priepušky, pozrite sa, toto je ťažko nemocná sestra, o tej nežiadali legitimáciu ako od toho Mariana. Ale keď sme prišli, sa zblížili do Martina, k Martinu, tak tam už bola zaisťovacia hliadka, prosím pekne, tak vnuka pustili, ale nazad už nepustili. Ako nás zaistili od chrbta, odzadu. Ja som kone natiahol naľavo, všetky vozy som predišiel. Títo ľudia žúrili, že čo sa predbehávam. A ja týmto ľuďom hovorím, ľudia, uspokojte sa, pozrite sa, ja mám ťažko sestru nemocnú na voze, nasledujú mizeréere, ja idem do nemocnice. Takto som ľudí uspokojil, ale ako som sa už dostával do toho úzučkého, k tejto hlavnej, do tohto najhlavnejšieho nebezpečenstva, prosím pekne, tam som dobehol a tam hneď halt stavili a blížia sa k vozu títo gestapáči, títo Nemci, SS-áci, a že legitimácia, že kde idem, že čo sa predbehávam, že čo nečakám na porad. Za radom, ja vravím, odpuste, ja mám veľmi nemocnú sestru, je ťažko, chorá, je potrebnú urýchlenie previesť operáciu, nasledujú mizeréere. A z druhej strany, títo gardisti, som sa s nima poznal, tak tí vravia, hlásili tým Nemcom. To je vraj Bürgermeister, komisár z Belej, to je náš človek, ten s nami pracuje. No, good, good, good. A že voľno, voľno, a šnel, šnel, aby som len pohol konia, teda utekal do tej nemocnice. Polož mi na srdce ruku, ktorou krájaš chlieb a hladkáš detské vlásky. Ruku, ktorou prežehnávaš oheň a kladieš do rany a otváraš zamknuté dvere. Ruku, ktorou vieš plakať a dávať. Viac ako všetko, čo ti slnko núka, je ruke podaná ruka. Viac ako pšeničné zrno v múke, je ruka podaná ruke. Tých rúk vystierajúcich sa k Mariánovi vo chvíli veľkej bolesti, tenšej ako vlások, na ktorom visel jeho život, tých rúk sa našlo veľa. Dvoje drobných a dievčensky mekých rúk ho zdvihlo zo dna tmy a zakrvaveného snehu, obviazali mu rany. Boli to ruky Juliny Pavlíkovej z Belej. Potom ho ťažké, tvrdé, zrobené ruky naložili na voz a cez štvoro nemeckých hliadok dopravili do Martinskej nemocnice. Ruky Jozefa Kohúta. A tam už čakali na Mariána ruky, ktoré majú zázračnú moc. Ruky lekára, chirurga.
patrili doktorovi Kustrovi. A ešte sú tu ruky 15-ročného chlapca, ktorého ešte nedoliečeného dovedú cez snehy, mrazy, fujavice do Gadera k svojim. Ruky Ivana Jasenského z Horného Jasena. Tieto ruky sa spojili a utvorili okolo Mariána kruh. V tom malom kruhu, jedine v ňom, horel plamienok života. Bolo do tej, kto to vedia, raz my išli zo 2 dní. To ľubo snehu, teda strašný to. Cesta bola. Spomína Ivan Jasenský z Horného Jasena. Alebo aj viac. To keď som nohu zdvihol, sa mi preborilo, zase som spadol dolu a tak krok za krokom my išli. A on som na ňom videl, on už bol taký nemožný, už ho to bolilo. Hej, už vtedy Marian strašne ho to bolilo ten bok. Rany sa mu pootvárali, krvácal. Ležal v snehu, nevládal sa pohnúť. Rany pálili, sneh horel. Ivan si prikucol k nemu a modlíkal: Marian, poď, Marian, zamrzneš. A bezmocne sa rozplakal. Marian po rokoch mi povedal: tak strašne sa mi chcelo zavrieť oči. Raz kože šmierť. Ale viete, Ivana mi bolo ľúto. Tak nariekal. Už som sa štvornožky vliekol v jeho stopách v tom veľkom snehu. A ja som tam na prostej ceste. Naraz len palba po nás. A silná palba teda. Teraz my sme sa skovali za také drevá a každý sme mali granáty v hrsti, hej, palíme o pištoľ. A to sme si už aj odlišťovali, hej, že budeme hádzať. A Marian chcel hodiť, ale ja som mu vravil, aby ešte nehádzal, lebo to bolo stromy, tak som nechcel, aby hádzal tie granáty, hej. Tak potom on sa rozohnal a v tom skríkol jeden ten nemecký, jeden skríkol Hendehoch a druhý skríkol, že Marian neháď, poznám ťa, hej. Tak on, som, ja som bol taký, som mňa nebol slova vtedy vytiahol, no tak potom sme sa doznali, že teda. V Skaržisku na ulici Školnej číslo 4 v skromne, priskromne zariadenom dvojizbovom bytíku sedí Marián v kruhu rodiny. Žena Regína a 6 detí ako schodíky, najmenšie mame na rukách. Zazerá na mňa prišelca nedôverčivo tmavými a bystrými Mariánovými očkami. Pekná hromádka nás je, vzdychne si pani Regína. A troje detí nám umrelo. 9 ich bolo veru. Neprelieva sa nám, ako vidíte, ale chvála Bohu, zdraví sme. Len Marián, ten Boh a ruka, polieva ho to, bolieva veru, aj polihuje. A Marián nedbá na ženine reči, spomína. Spomienky sa mu tlačia na jazyk, ako para vypustená spod pokrývky. To, že by pomôcť sobie v życiu, no to kúpilo sa kartky živnosťové, žeby kúpiť chleba, žeby človek sa mohol poživiť. No i jedného dňa zostal som schvycony s tými kartkami. A to by bylo krásne. No, to nie bylo dlho. To by... Blatnica. Miestny národný výbor v Blatnici, okres Martin, udeľuje čestné občianstvo poľskému partizánovi Marianovi Malikovi za jeho hrdinské činy, ktoré vykonal počas slovenského národného povstania v Gaderskej doline, ako aj v obci Blatnici. Blatnica. Február 45. Do dediny prišiel oddiel Wehrmachtu brať chlapov na kopanie zákopov. Bolo ich tých Nemcov 13 alebo 14. Prišli do krčmy k pani Ursíniovej. Rozkázali si praženicu a pivo. Marian v tom čase spal v dedine o pár domov ďalej. Kto si pribehol za ním? Marian zleje. Nemci prišli brať chlapov. Marianovi nebolo viac treba. Vzal samopaľ a rovno do krčmy. Vošiel dnu a skríkol Hände hoch. A tu nás bol just aj to bol jeden stvor, tak ten Nemec jeden vyskočil a strelil tomu Marianovi. Sem, ale tam. Aj sa mi vidí do ruky dostal. Opäť ranený. Do ruky. Stiahol sa z Blatnice do Gaderskej doliny. V Blatnickej krčme ostalo na zemi 11 Nemcov. Na druhý deň povylepovali Nemci v Blatnici a v okolitých podhorských dedinách oznámenia. Na Marianovu hlavu vypísali odmenu 10 000 mariek alebo 20 000 korún. Marian. V Blatnici, Belej, v Jasene,
To Marián znelo ako partizánsky pozdrav. Marián. Rozprával čudnou, mekou, spevavou slovenčinou, v ktorej bolo veľa š, ž, č. V hornom jasene vyspevoval po dedine s mládencami, prečo si ty milá taká bledá, a učil mládencov kliať po poľsky, cholera jasná, pšia krev. Marián. V Gaderskej doline ho zastihol front. Rany mu hnisali, nehojili sa. 4 dlhé vojnové roky bol z domu preč a nevedel mama, sestra Staška, čo je s nimi. Žijú? Alebo ich pohlušili ako milióny iných? V Osvienčime na sovietskom štábe zhodil zo seba rozpadávajúce sa partizánske háby. Dali mu novučičku sovietskú uniformu. A tak sa vybral do Skaržiska. Otvorila mu mama. A Marián hneď na ňu tou svojou ruskoslovenčinou. Chazajka, vodka u vás jesť? Zľakla sa. Nie, proše pána, vodky nemá, tu nemá vodky. Prinesíte vod, tu sú dengy. Nepoznala ho. Ako len zostarla za tie roky. Obelela ako breza. Celá vystrašená pobehla kúpiť vodku. Potom sedeli za stolom a zhovárali sa. A syn, pýta sa jej Marián, skažíte syn u vás jesť? Syn? Začala plakať. Nemci, vžieli mi go, proše pana, vžieli. Iste ho tam zamordovali. Ťažké slzy sa jej gúľajú dolu s brázdenou vychudnutou tvárou. Marián to už nevydržal. Stislo mu srdce, až zavil od bolesti. Veď možno žije. A mňa, ale sa nezľaknite, mňa nepoznáte. Prvý raz mu pozrie rovno do očí a z hrudi sa jej vyderie srdce rvúci vzlik. Marián, si to ty? Bože, Bože môj. Mama. Po rokoch, po mnohých rokoch v malom tesnom byte v Skaržisku sa mi Marián zveruje. Tam v Gaderi, v Belanskej doline, Kantore, pristrečne vo Vrútkach, dolu pri Senohrade, viete, nemyslel som, že prežijem. Len mi bolo ľúto. Ak ma tam zahrabú, mama sa o tom ani nedozvie. Bál som sa. Nie o seba. Bál som sa o ľudí, čo mi pomáhali a chránili ma, keď som bol ranený. Trápilo ma len to, že prídu Nemci a pomstia sa im za mňa. Vypália dedinu, postrieľajú. O seba som sa nebál. Vždy som mal, viete, zo pár guliek pre Nemcov a tú poslednú pre seba. Potom zablízka tmavými očami, nalie do pohárikov a žmurkne na deti. Viete čo? Po ničom tak netúžim, ako vziať týchto svojich capartov tá do Gadera, do Belej, Blatnice, Jasena a poukazovať im všetko. Veď oni ani neveria, že som tam bol. Myslia si, že som si to všetko povymýšľal. A mám tam toľkých priateľov. To bolo také priateľstvo, že ja neviem, ja sama neviem, čo ma k nemu viazalo. No sama neviem, no. Keď som videla tú obetavosť, ako to on, jemu nezáležalo, či zomrie, či čo sa s ním stane. Toto on si tak presvedčivo išiel, tak smelo, že to ozaj človek videl v ňom až čosi nadľudského, viete?